Tak sme na fajči. Decka už fičia. Hej. Víš tí, ktorí sú v krátkych rukavách, kluší špeciálne. Dobre, paráda. Takže toto je zadarmo, myslím, tento pás, alebo jeden z nich. Aj. Tak a ako vidíme, tak moc ľudí tam není a pritom je tu plné parkovisko. Tu sú super, tu sú malé deska, čiže tu je ten 30 metrový, takto z boku. Tak. A to je toto, čo preto sem chodím rád. A parkovisko skoro plné a na lanovke není vôbec nikto a takisto na vleku pár ľudí, čiže vôbec sa nečaká. A tuto už aj papkajú. Takže tak. Tak, toto sme tu mohli dneska robiť, ale deti sú v škole, ja neviem, jak to robia Rakúšania, ale tieto v škole nejsú. Tak, už makáme, sa preháňame presne tadeto smerom dole. Je to celkom dobrý svah, poriadny. Ale teraz toho tu moc není. A teraz praxi. Tuto si inak neobujem tú lyžu. Iba prvú, vrchnú. Lebo tu není žiadne miesto. Ani nejak časy na omily. Teraz prehadzovačka. Jop. No, ideme na druhú lyžu. No. Tak, stretli sme chlapíka, ktorý si zobral kratučké lyže, lebo tu bol včera. Ja som zveravý, či to dám vôbec, aj ako. Takže, hopiti šupiti, hopa! Up. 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 Máme tu skalskú hopku. Jo, oj. Oj, oj. Piatočka. To bude nejaká akrobácia. Je to komplikované. A nie až tak. Vždycky sa všetko podarí. Ešte tento kúštiček, jedna prenáška, sme na zjazdovkách. Ladíky, badíky, bobiky. Vyzúvame. Monča už ide tiež. Je to tu tvrdé, no. A za chvíľku sme medzi lyžiarmi.